Ahojte priatelia, naša séria podvodov pokračuje. Po skoro roku sa vraciame, ako sa vraví, na miesto činu, lom Kvetnica. Chceli sme tu zistiť, ako to po takej dobe na tomto krásnom revíri alebo vodnej ploche vyzerá, ale hlavne som chcel nájsť kráľovnu tohto jazera, obrovskú šťuku, ktorú sa mi podarilo natočiť minulý rok iba tak letmo a musím povedať priatelia, že podarilo sa. Natočili sme kráľovnu, zistili sme, že tých šťuk je tu viacej, aj obrovských, aj menších. Opäť sa na nás prišli pozrieť zvedavé kapre, tentokrát v spoločnosti zvedavých amurov. Natočili sme krásne ostrieže, opäť boli korytnačky, síce invazívne, ale aj tak krásne zábery a veľa ďalších vecí. Priatelia, aj toto celé videjko nájdete neskôr na našom YouTubeovom kanáli Ramšakovci Family, takže tí, ktorí ešte nemáte odber na náš kanál, určite si ho dajte, videjko vám tým pádom neujde a taktiež si dajte odber na naše ostatné sociálne siete, ako je Instagram, TikTok či Facebook, kde vás budeme informovať o novinkách z našej série podvodov. Takže toľko priatelia, ja vám prajem krásny deň, držte sa, majte sa, čaute.